Dnes je Svetový deň potravín a preto som aj pri tejto príležitosti prišiel na Slovenskú poľnohospodársku univerzitu v Nitre, ktorá sa venuje samozrejme potravinárstvu a vyvíja aj zdravú stravu. Ja som veľmi rád, že Slovenská poľnohospodárska univerzita, ktorá vznikla pred 74 rokmi, je to naša jediná vysoká škola s týmto zameraním. A Slovensko je veľmi špecifické tým, že sa vyrábajú autá, že sa podporuje veľmi IT technika, že sa podporuje informatika, ale nesmieme zabúdať, že tu máme aj iné odbory ako poľnohospodárstvo a potravinárstvo. Aj kvôli tomu tu stojím a s pani rektorkou sme už pripravili dva projekty, ktoré budeme v priebehu nasledujúcich mesiacov prezentovať, aby naozaj spojenie tejto univerzity a spojenie ministerstva bolo veľmi silné spojenie, ktorým budeme dávať ten signál mladým ľuďom, že naozaj aj poľnohospodárstvo a potravinárstvo je odbor, ktorý táto krajina potrebuje. Slovenská poľnohospodárska univerzita vytvorila množstvo projektov, ktoré naozaj stoja za to, aby sme o nich rozprávali. Je to národná platforma Agro Biofood Nitra, vďaka nej a aj vďaka tomuto úsiliu sa Slovensko stalo jedným zo zakladajúcich členov výskumnej infraštruktúry pre potraviny, výživu a zdravie. To sú také tie drobnosti, o ktorých sa vôbec nerozpráva. My stále tvrdíme, že slovenské vysoké školstvo nie je tak kvalitné ako to zahraničné. Tak my sme sa rozhodli, že budeme upozorňovať na všetky tieto novinky, na všetky takéto veci, ktoré nie sú možno verejnosti až tak dostupné, aby sme povedali, že naozaj máme kvalitné vysoké školy, obzvlášť ktoré sa týkajú poľnohospodárstva a potravinárstva. Možno aj vďaka projektu podporeného EIT, čo je Európsky inovačný a technologický inštitút, v roku 2019 bol zriadený jediný EIT Food Hub na Slovensku, ktorý sa venuje takýmto inovatívnym prístupom, ako aj táto univerzita realizuje samozrejme vzdelávanie dospelých, ktorý má ten hlavný dôvod prispieť k zdravej strave a zdravému stravovaniu. Tie dva projekty, o ktorých sme sa rozprávali s pani rektorkou, sú vlastne projekty, ktoré padajú pod rôzne súťaže alebo rôzne podujatia. Aj táto univerzita je súčasťou z tých najväčších startupových súťaží v agropotravinárskom sektore v južnej a východnej Európe a my spoločne vytvoríme ešte ďalšiu takúto súťaž, aby sme podporovali mladé talenty v oblasti potravinárstva prioritne a budeme ho prezentovať budúci rok. Keď som tu bol poprvýkrát pred niekoľkými týždňami, tak som bol veľmi prekvapený, že málo kto vie o tom, čo sa na tejto univerzite vyvíja, skúma a ako sa inovuje v rôznych oblastiach. To, že sú vlastníkmi európskeho slovenského patentu na trvanlivé pečivo na špeciálne výživové účely, že výskumné centrum Agrobiotech je výskum a vývoj cereálnych produktov s pridanou hodnotou, že sú tu množstvo noviniek, ktoré môžete aj reálne vyskúšať tým, že ich ochutnáte, že takýmto spôsobom budeme šíriť aj zdravú stravu a zdravú výživu medzi mladých ľudí a medzi ostatných ľudí. A pri tejto príležitosti, ak pani rektorka dovolí, tak ja budem prezentovať jeden projekt, ktorý sme pripravili na to, aby sme podporili aj zdravú stravu a aby sme podporili aj jedálne v rámci regionálneho školstva. Ja pri návštevách základných a stredných škôl vždy sa zastavím v kuchyni, vždy sa rozprávam s kuchárkami, lebo si myslím, že okrem učiteľov a celého toho stafu sú toto veľmi dôležití ľudia, ktorí tam pracujú niekoľko desiatok rokov a všetci ich poznáme a všetci sme sa ti už tešili alebo netešili na jednotlivé obedy, ktoré sme zažívali. Na druhej strane, keď vidíte tú kuchyňu, ako je vybavená a v akých priestoroch pracujú kuchárky, tak je veľmi dôležité im v súčasnej dobe aj pomôcť. Hoci vybavenie jedálni je úlohou zriaďovateľa, teda obcí, mesta a vyššieho územného celku, aj napriek tomu sme sa rozhodli na ministerstve, že budeme podporovať aj túto oblasť. A preto momentálne vyčleňujeme celkovo dotáciu v celkovej sume 750 000 eur na vybavenie jedálni. Začiatkom budúceho týždňa budeme zverejňovať podmienky a informácie k tejto dotácie a jedálne budú môcť žiadať dotáciu v objeme od 3000 do 5000 eur a táto dotácia bude prioritne určená na vybavenie jedálni, na vybavenie
umývačiek, na vybavenie konvektomatov, na chladiace boxy a na všetko zariadenie, aby sme pani kuchárkam uľahčili tú prácu, keďže musia niekedy veľmi v krátkej dobe navariť niekoľko 100 obedov, tak aby naozaj tá práca bola stále jednoduchšia a jednoduchšia. Toto bude tá prvá úloha, tou druhou úlohou sa budeme venovať v nasledujúcich mesiacoch, kde by sme chceli aj finančným spôsobom ohodnotiť pani kuchárky za to, že nám dobre budú variť a za to, aby ich práca bola naozaj že plnohodnotná a vedeli sme im to uľahčiť. No, ďalšie veci, ktoré budeme prezentovať budúci týždeň, sa budú týkať prioritne teda zdravej stravy, jednotlivých noriem, jednotlivého náhľadu, že ako by sa malo variť a verím, že aj vysporiadame ostatné problémy, ktoré v jedálniach a v kuchyniach sú. Toto je ten prvý signál, že si vážime prácu kucháriek, že im chceme uľahčiť tú prácu a že chceme im poskytnúť aspoň zariadenie, ktoré naozaj im bude uľahčovať veci a na to budeme investovať 750 000 €. Ja ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Dovolím si ešte odovzdať slovo pani rektorke, aby povedala, aká je toto úžasná univerzita a ako málo ľudí o tom vie. A ja sa budem snažiť sem chodiť stále častejšie, častejšie, aby naozaj Slovensko nebolo iba o IT biznise, aby nebolo stále iba o automobilovom priemysle, ale by bolo aj o potravinárstve.